Ale keď vám to poviem, bude vás to aj mrzieť trošku. Lana vyrába. Lana. Ty brďo. Lana. Lanár. Prosto vylába lana, ktoré môžu byť samozrejme na bungee jumping aj gumené, aha, ale to nie je takéto typické lano, ale voláme to tak. Môže byť tak trošku to, aj syntetické, skovu, hej. Ale vyrába hej, napríklad dynamiky. Lana, vyberajme to postupne. No, tak nám dajte nejaké slučky. Vyberá lana, ktoré môžu vyzerať, a teda vyzerajú. Na veľryby. A na čo sa používa takéto lano? Týmto sa ťahajú lode do depa, alebo vraky. Čiže ťažné lano lodné. Toto ma zaujíma. No, toto má na, to je tiež na lode? Toto nie je na lode, toto je napríklad na preliezačky. Aha. Horolezecké. Hej, horolezecké máme. Toť. No to je trochu tkanina, tak, medzi nami. Hej, ja som tak trošku povedal, že by to mohla byť tkanina, ale v zápäti by ste úplne od toho odišli niekam inám. Ani nie, ale dobre, no. Skrátka si chcel dať stovku to nový. Toto je ozdobné, to je vlastne náhrada konope. A keby konope to bolo také väčšie, tak... By som mohol byť policaj. Áno, takéto. To je do zoologickej záhrade pre opice. Aha. Tí ľudia, ktorí chcú lano, oni vám zadajú, na čo to využijú, ano, a vy presne také upletiete? Ano. Lanár. Normálne, že prichádza zadanie no, aj pre opice do zoo. Anton, prepáčte, môžem sa spýtať, že ako ste na to prišli k tomuto povolaniu? Ako vám to napadlo? No to nenapadlo. Ja som proste prišiel na pohovor, zobrali ma... A robím to. A robím. Akože bola funkcia lanár, tak vás to oslovilo. No ja som priamo extruderista, takže... Čo to znamená? Extruderista je vlastne zvlakňovanie monofilamentu pre prípravu týchto lán. Takže ja vlastne by som povedal, že robím tie šnúry do toho. Aha. Napríklad toto je na ťažbu dreva, ktoré udrží 8 tón utiahne. Wow, toto lano. Toto lano. A darčeky má... Jo. Darčeky. Toto je skoba na jachting. Začali ste pekne tou skobou, na budúce, keď prijete, rovno jachtu môžete priniesť. No, na budúce. A toto utiahne osobný automobil. Nepretrhne sa. Vrátim sa teda, alebo nadviažem na to auto. Docvaklo mi neskôr, že každý z vás má lano v aute. To je vlastne, áno. Máte, ale nekupovali ste si ho samozrejme. Kupoval som si špeciálne do 8 tón. Aha, taký lebo ty pán máš veľké auto, jasné. Menšie jak ty. No, to príde. Anton Gabriel je druhý dnešný host, alebo v túto chvíľu už bol druhý dnešný host, ktorý vyrába takéto aj rôzne iné lana. Wow.